Ale mi to treba povedať. Dobre, kapitáni. Stále všetko? Kapitánske príjebe, všetko. No držte sa. Páni, opatrne špíka sa, dobre? Komisko, odúžil tú loptu, asi tá bola taká, za ruksakom. Skúsme s loptičkou hrať. Skús guľaku. Ja som mal si Pretože to je prvé jarné kolo. Nehrávala sa zimná liga za krvý hale. Jedno nich. Ja mám. Prepač tu, a? Miško, bez prebiehania, hej? Čo sa donesol do pitlu? Povedal, pýtaj. A tebe tu vás, Peter! Poď, Peti, stoj! Ďalej! Maťu, práva, stoj! Tome, stoj, príď mi! Ja mám hlas! Poď tu je hráč, poď! A žime! Nebojte sa, poď, do nich, poď! Nedalo sa mi tak stopnúť to video, tam sa na konci teším. Poď do rohy nevedia. Áno! Jani, pekná lopta. Jasne, Janu, Ešte Jano, a nechcel si ísť, kvôli mne si dal nahrál. Filip, 33. Čas? Druhá minúta. Ale nie je koniec? Poď. Prvý gól tohto stretnutia tým Galacticos hráč číslo 33 Filip Samson stal stretnutia 1-0. To je pre tých hore sa to rozpráva. Tu dáva Lesa. On dáva góly, keď som tu vždy. Aj viac po onom Šálkovi čakal, keď som tu roboty na 30 minúty potom na tá góla. Maroš ide. Keby som mal Nike, to sa nestane. Poď, ideme. Teraz tu ste. No daj kantu Kuhovi určite. Ja som bol klamal. Tak mohli som tebe dať, ale ešte si nebolo butý, tak ti nemôžem dať. Ale ja som ešte nebol myslel na ihrisku. Ja som nevidel ťa tu. Tak a sami to na vysokej úrovni. Začali to na vysokej úrovni komunikácie. Daj tomu 2 minúty. Sorry, tu. Ja som ťa nevedel, ja som sa vrátil na sebe, lebo Mirovo povedal, že nejde. Poď. Poď, Maťo, poď.
Áno! Tretia minúta, žltá karta Galacticos 77 kubíc. Iba góly! To sa hambíte. Gola, Jano! Nie, Peky, ako si východ. Dobrá, Ondri. Dávajú na behanie, rovno. Zlatko, poď. Krokom. Poď. Nevymýšľaj. Nebudem celý polčas jednu šesku pískať, Zlatko. Dajte sa nám tu. Vylúči, dám im po žltej. Počujte, ako nás uľavili. Jednu šesku budú pískať. Naši. Práva. Ustoj! Iba stoj! Dobrá, Robo! Dobrá, Ondrej, super. Ešte jeden. Medzi vami! Sám si. Ide vpravo! Pomôž! Dobre, super. Poď, hraď, Mať! Poď. Ja to oči kopne. Poď bijeme tam. A dostupuj. Bližšie, chalani, bližšie. Dobre, Maťko, ťara. Maťko, vyššie môžu. Maťko, má. Dobre. No, vystup! Maťo, vystup! Dobre, Maťo. Maťo, ty. Oni tu. Dobre. Maťo. Ty. Áno! Dáte, Robo. Siedma minúta, desiatka. Divokáci na to predúkali. Vítajte tu. V 7. minúte Team Galacticos gól hráč číslo 10 Robert Greško stal stretnutia 2-0. Zbieraj! Poď, ešte zabojuj! Ty, super! Dobre, Viki, poď, stále! Dobre. Kálo, ticho strieľať! Kálo, poď strieľať! Niekedy horšie. Kálo, na tú stranu! Vajzek ti dá! Dáme ešte tretie. Hýbaj, Maťo! Ježiš! Veď si to malo oči. Strieľajte sa! Pekne, kálo. Strieľaj, Lava! Lebo tu pluješ, Poď! Potom bežovi volávať. Poď! Ostaň, Maťo, ostaň, aj ty, Viktor! Ondro!
Čo? Ja nehrám, keď je zimou. Ja si nastavený len do tohto. Ja mám 10 stupňov je hra. A není 10, 11. Ja a ty budem hrať sekian máme svojho, nehráme v zime. Stred, Po 10, ja to cítim. Môžem! Ide! Jedine, že by kúrili. Dobre, Viktor. Oni chcú vyhrievať tieto svetlá. Len musíš aj veľa behať po pute. Stalo si už zober! Poďme! Pýtajte, pýtaj, Mark Mazák. Pozor! Hlava, noha, hlava! Tvoja hlava! Hore, Maťo, hore poď. Dobre. Hlava, Filip, hlava, noha, stále! Tvoja noha. Stredný záložník, hlava za uhla, ešte hlava obrana. To musíte to padať. Sám! Na krivu. Nevadí, dobre, hra. Práva noha, Janku! Čo musí ísť? Ledva to normálne prebehne. Sám! Môžeš, Mančo, poď. Stále? Dotlač. Maťo! Mám! Zahraj na útku. Dobrá robota, Maťo! Poď domov! Daj! To je dobre! Poď! Dobre, Mišo! Cúvaj, Maťo! Nechaj mi. Vyššie, Maťo. Dvaja! Poď, Maťko, poď! Dobre, Ondrik, dobre! Behaj, Čilo, poďme, behaj tu! Loptu jeden! Ja nie! Zakryj, Filip! Aj roboje! Stav! Ostav! Poď, tri, poď! Sám, Kalula! Dobrá. Krásne, Filip. Dobrá, vynikajúco, sám. Sám. Strela. Postav! Lepšie to je, poď! Maťo, s ním napravo. Poďte vyššie, kámo. Poď dole! Sám, drikli, sám! Áno! Robo, krásne! Krásne! 13. Hráte ma stiahnem to. Krásne! Zapíš, že som bol aj V 13. minúte gól Team Galacticos, hráč číslo 10 Robert Greško, stav stretnutia 3-0. Ty stiahol gól? Ránil som hráčov, ktorý prehral. Ránil som hráčov. Jasne, že to je. Myslíte si, že gól dávame keď to. Kamera sa nezachytila. Aj švíka. Taký rozmazaný tam. Nerozmazaný. Nie. Ježiš! Ježiš! Píťa, toto je repre drevo. Ani nemôžeme ísť loptu. Stoj! Metíži. Prejdite spolu. Mám ja vľava. Ak si hore máš hore, hej? Ešte potom. Máte si, že sú pod tlakom, keď to bude. Ľava, Maru.
Čúvaj, Maroš. Maroš, čúvaj. Sám, Dopláč. Tu jeden, Žiara. Podriš. Poď, Maťo, poď. Poď, Maťo, poď. Čas! Stoj, Filip, stoj! Čuvaj, Filip, čuvaj! Ty sa mnou musíš dvoch! Jano, nie ty! Natiahni, tak. Stoj! Tam nám nevadí, výborná stanu! Strej! Jano, tam sa kúnem poď, to nevadí! Vybáz máš! Dobrá, nevadí! Stoj! A viac nás strej! Dvaja. Výborná! Čúvaj. Tu ide jeden ešte. Maroš. Nevadí! Stoj! Janko stíha, svojovna! Výborná, stačí. To musí Mišo chytať, to musí chytať. Dobrá, Pajzer, stoj. Markuš, koľko si neprehrať? Svojovna. Výborná. Ostej. Miško. Máš všetko, si ja neval do zápasov? Nevediem tento diať. Môžeme to spôsobiť. Chceš to vedieť? Dobre, Mišenka. Dobre, Mišenka. Ja mám. Stoj. Maťko, skús hľadať. Veď pozrieš, tu byť ide. Matáči, hop. Áno! Krásne, chlapci! V 17. minúte gól tým Galacticos hráč číslo 11 Robert Dlhoš, stav stretnutia 4-0. Dámy strediany, a ty máš zlom teraz. Aj ty toto musíš, to je ona. Super, Jani, behaj. Poď. Ty musíš, Jani. To je ona. Teraz má robiť. Kraja si tu vystup! Áno! Idem dole. 18. minúta. 33. Zase som tam, zase. V 18. minúte gól tým Galacticos hráč číslo 33 Filip Samson, stav stretnutia 5-0. Dobrá, otoč! Dvaja tu! Stoj! Hej! Ten Petr na to, že nevidí. No, jediný má celý čas. Piati! Ja. Stoj! Ty si super, hráč. Karlo, predaný! Dobre. Tu! Mišo! Hore, Mišo!
Krásne, sám Robo! Poďte pred brankára! Všetci ste pred Peťkou! Ubráni sú mám. Vykajú za kalani. Dobrá, Maťo. Treba ísť. Tome, hráme. Poď, Viktor, poď! Poď, Šilo, poď aj ty! Poď! Špilcoj sa, no, špilcoj. Díky, poď, medzi, Viktor, medzi, nech nehrá brankára. Na tebe, Karol! Hore, Robo! Poď, Víťo. Ty, Maťo! Jaj, Robko, prepáč! Šilo, poď! Ruka. Poď, ešte, poď! A pol. Poď! Poď, Šilo, poď! Aj ty, Šváťo! Aj Viktorov! Ideme traja, chlapi, kľudne! Veru, hore, traja! Hej, ty, Ondrik! Lava! Stoj! Je to pomalé, Ondrik. Poďte hrať! Kľúdka, Vaňu, sa iba. Nechápu na. Poď! Tá strana je zakliatá, Rubo, ja som to tak dával, vieš, to je zakliatá. Dáva noha, Branka, nemôže! Nechcú som natiahnuť, Rubo, mám. Ja, pekná robota! Treba! Dobre to bolo, ja keď som, vieš, čo nebolo tu natiahnuť. Púšťaj! Právom, Sám! No! Hej! Naspäť! Naspäť! Kľud! Daj gól! Hore! Daj návrat! Hrajme, chalani, hrajme! Naspäť! Využíme! Rovno stredaj, to je rovno. Vieš, nie to pevne. Pred bránu pôjde. Ondrik, za tebou. Maťo, nebaj sa. Čukov, nevysie! Jani, počuj, Jani, Čubi! Stop! Daj, dobre. Jo! Poďme nové. 22. minúta. Poďme do keľu. Dobrá, hráme. Gól tým Dream Team hrá číslo 26 Martin Švantner, stav stretnutia 5-1. Dobre. Tak, Čubi. Dobrá. Kopi. Pozor! Dobrá, vaša, super! Nech ide do autu, radšej. Zmenuje to, tak? Ideme. Dobre, 3-3. Prava, radšej. 3-3, dobrá. Dobrá. Pred brankára, chalani, pred! Všetci ste na stranách! Maťo, brankára, pozor! Maroš! Preklad, Jani! Teraz! Ide ľavá noha! Jano, iba ty, Janči, dobre. Dobre. Dobre, Jani, dobre. Poďme, dobre. Pekná, vaša, dobrá ruta! Poď, Maťo! Víťo! Dobrá. Pobehaj, a podole! Filip, postav vyššie! Poď, Maťko!
Poď, dobre, Maťo, dobre, super. Dobre, Maťo. Neradi, otoč. Otoč, tu treba. Ja. To. Poď. Kade. Dobrý, vyber si zraní. Kde ste sa čili? Teraz sa nedelíme na magistrov a inžinierov. Ja on je magister vlastne. Daj, Roba! Dobrá, dajme. Práva noha. Behaj, Otoč. A keby si to zavesili, potom máte Sú úzko prsi, ty rozoty. Mároš, za kryčku. Daj mi, ale za kryčku. Máme postav. Dvaja sú tam, otoč, dvaja sú tu, dobre, Sanky, hore. Dobre, 5. Štandardná situácia. A za týždeň nie je na aktualitách čítal, že 10 000 asi zdraví. A nie si nejaký skočený rektor. Kto? A z čoho, keď on ide do kroku? Také lopty ešte strany. Také lopty mu dáva z rohu. Tak ale zase nevidí. Snaží sa to není. Ale tak minulé. Táno, piaticu. Ty, to je blízko. Ja no hej, ide nás aj parí. Ešte si Jakuba. Chalani. Ten vrchný má dvoch a Pfizer musíte mať každý hráča. Pamätám si to čase, mi bude Robko ako ja nebudem. Sám. Jasne, lebo ich už vedel. Dajte gól z toho, Fischer je trik aspoň. Aha! Prečo na hlavu si vydala? On nemá hlavu. Dobra, hraj! Nemá hlavu. To bol Marian. Behaj tam. Ostatnú a súčasť. Tých dvoch, ale nie takto úplne. Otec celkom. Ja ti dám. Tu sa neštípanie. Dostaňme do piči, to nebolo správne. Euka, 27. minúta, tvoj minulec. 27. minúte Dream Team číslo 26 Martin Švancner stal stretnutia 5-2. Daj gol, Mišo! Ale sám sa pozeraj. Dobre, ale sám sa pozeraj. Tak, na dole. Iba hlava! Bol! Sice hrb, alebo... Krásny hrb, samci. Lagardier. Hrbáč. Hrbáč, Lagardier. 28. minúta, číslo 33. Tu sa už druhý polčas sa už nehlási. 33. Joj, to ste zavarili. Druhý polčas sa už nehlási. Ale to už je hedy, áno. No, ale sa hádžu šiltovky, nie papiery, keď je hedy. Aj iné veci sa hádžu, ale nie ďalej. Ďalší gól. Veď hádžu to na tú hlavu. Máme tu prvý hetrik tohto stretnutia. Tým Galacticos hrá číslo 33 Filip Samson stal stretnutia 6-2.
Ja som skúšal, lebo Bebo si žore objednal M-ko. Ostaň hore. Ja mám veľko a tu bude do nejaká húrka. Ťahaj, poď. Na tejto vode neotočí. Ostaň hore. Padám za dole bunky. Veľa hráš. Dobre ide. Poď! Hraj! Robi strenu! Medzi dvomi robu. Čiho, vypýtaj! Maťo, íď sa pred tým brankárom! Dobre! Roboty! Dobrá! Máš roboty? Naši, poď! Čo? Obi! Práva! Hraj, máte loptu, hrajte! Teraz! Jani. Hraj! Potoč! 18! Čo? Máme my? 8, čo? Poďte hore jeden. My? 18 sa dostane. Keď sa pohádate. Áno! Ty si mu! Prisahaj! A že nemá gol! Nechcem ísť proste takto. 31. minúta. Takto ideš ešte 2 roky. Robí práva. Ja mám. Jasné, že hej. Gól tým Galacticos hráč číslo 1 Michal Greško stav stretnutia 7-2. Robi, skús ešte. Podokraj mu jeden ešte. Ivo, dvaja. Čo tam stojí? Dobrá, aha. Áno. Dobre. Ja najlepší hráčik. 21. Ondrej Zelenianský, 30. Ale ten čo mal, počúvaj Michal. Bednár, napíš, Bednár. Vlastný Bednár. Napíšte tam vlastný Bednár. Gól Dream Team hráč číslo 21 Ondrej Zelenianský stav stretnutia 7-3. Tak Mároš, poď si nebojom to. Dobrá, ide, Viki je pýta, Maťo. Sám, otoč, sám. Ondro. Pomôž. Poď vyrovnáme. Čo ty máš, Pýtaj. Dobrá, podu. Dobre. Nie. Gola na bol! Dobre, Jani. Bránka ho nevychytal hrať. Najväčší brankár mu bol. A tak Ondrej nebude kľúčiť. Poď, Viktor, poď. Poď, ľava, tak. Dobrá, gól! Tak ja už som nemal, keď som tam zaklinal. Poď, Šilo, poď. Poď. Maťo, dobrá, hraj! Jani, poď na späť. Pozor. Aj tam, Šilo. Tu, Šilo. Dobrá!
Dobrá, dobrá. Dobrá, Marko, dobre, ste opravoval. Dajte prúd, poď, daj. Ťaháš, Marko, poď. Tam, stredne. Dobre, ešte. Ešte, čo ty, super. Dáme gól z toho, poď. Hej. Aj. Dobre. Poďač. Poďte vyššie, ale. Jani, zatvára. Ja viem. Aha! Ale nemal si to búste. No! Robo tam bol s nami. Vedu! Pozor! Poď, Šubi! Čo mi tu zase dvaja? Včera som tam smokol. Paťo, choď, Paťo! Paťo! Vystúpiť musí, ty Paťo! Nevadí, postav, hrajme! Ľava beží. Super, sám si. Ľava, Čiaru si len drž. Vystúpiť. Nechaj. Dobrý, noha. Dobrá. Nevadí. Poď, pán. Poď, Kvetí, poď. Poď. Jani! Vystúpiť. Aj je zle. Nazad! Perfektne. Tu a ty rúk. Veci, dajte si záložok, Švanček. Švanček. Vyššie. Ja, kúkaj. Oj, Viki! Pre brankára to strieľaj. Ešte raz! Ty prvé! Dobrá, tam si vynikajú sa, hrajme podstav! Nikto vyššie! Pohyb, chalani, pohyb! Chalani, ale on nevidí kvôli vám, to taký dal. Hraj, Mišo! Dobre, on nech vyskúšal, dobre! Robo je! Viki, ty! Dobrá, otoč! Ťahaj! Poď, otočíme, poď! Ja! Dobrá, vynikaj sa. Vyššie robí. Hej. Daj vrať. Poď. Otravuj pred brankárov, nasedniť to tam! Čakať! Štyria! Stoj! Michal! Mišo, beňu hore, sám si! Rozstrih hráčov! Poď, Maťo, poď! Oj, ono, Maťo! Noha, keď tam. Po zemi. Poď, 4 a 5, poď! Výroky potom ak dá.
Hýbne sa vytývaťo, poď, Švanťo! On je krízna. Čo tam teraz? Podrž. Vynikajúca. Maťo, som kríz! 3 minúty! Dobrá. Sam! Nemôže Branka hrať! Nemôže Branka hrať! Dobrá. Veď napadnite, keď nemôže hrať. Daj! Áno! 39. Švančo hetrik. Súpri tohto zápasu aj v týme Dream Team hrá číslo 26 Martin Šantner, stav stretnutia 7-4. Vevka, oprav to prosím ťa, Šubi, že dal gól. Počilo, poď! Brankára napádaj! Oprava v 39. minúte hráč gól Dream Team hráč číslo 10 Jan Štubiaň, stav stretnutia 7-4. Hraj! Ja! Poď, naša hra! 41. minúta gól tým Dream Team hráč číslo 29 Patrik Čiliak, stav stretnutia 7-5. Poď, Maroš, poď do! Dobrá! Poď, vy! Poďte ho, pobehajme! Maroš, makáme, poď! Dobrá! Sám! Maroš! Dobre, Maroš, super! Hotovo! Dobre, Maroš! Počúvaj. Poď, Maroš, poď! Ste v tempe, a sme rozbehnutí, a to stojí 10 minút. Dobre, Maroš, dobre! Odmakaj si! Dobrá, Maroš, dobrá! Cúvaj. Poď! Ešte, Ondrik, dotlač! Máme! Poďme! Vydávaj, tu vydávaj! Pozor! Hej! Boha! Všetko to! Dobre, hraj! Pojedeme preč! Dobre, Maťko, tam si! Muštilo! Iba dvakrát je tam. Teraz! Ideme! Ale no! Hej, Maťo! No! Maťko! Dobre! Nechá vám výhodu, Miško. Môžeme, Vládko. Čítaj vpredu loptu. To podal sa hábej. Miško, Vládko, školko! 8. Tam za! 7,5. Dobre, Ondrík. Ale žijeme vzadu, Maťo. Makajme! Obehaj aj strieľa. Dúfam, že sa tu nemôže predĺžovať. Dúfam, že sa Nie, aj remiza. toto mi teraz dalo nádej. Skújme to hlavne.
Ťahuj, Švančo, silou! Jaj, dobre. Prepáčte, pán. Daj, to tam, Píkaj koniec, a to sa iná pozera. Rojí sú normálne. Aj tu doma. Jani, to tam nastrel. Trochu kapete. Franka, prikrianči. Odpískaj to, lebo sa... Poďme, žijeme. Hodím ty, dobre. Dobre, poď. Maťo, Berko. Poďme do nich, vyrovnáme. Nemá komu. Řadom. Hej, Maťko! Hej! Maťo, bojuj! Dobre! Hej, Maťo! Švančo, cúvaj! Cúvaj! Hore. Švančo, ide ti! Maťo, poď hore, poď kopickou! Hej, poď! A poď! Prepáč! Hokej do konca chodí. Ideme na to! Ty loží tam pred bránu, loží! Tak. Dobrá, máme, poď, ber loptu! Poď jeden, poď. Dobrá, Maťo. Poďka! Viktorie, Viki, pýtaj. Dáva ruka. Poď! Makaj. Poďi tam. Pozor. Zatváraj, Viki! Stred! Pozor! Tu! Dobrá, hej, áno! Ešte! Tu! Čo mi pozor! Túle! Súbej, hola, ruka. Musíme prvú kopiť! Hraj, pomeň! Tak, do dediny už treba odkopiť. Dám ti druhú? Daj! Dobre. Sorry, cumeke. Štípaš. Dobre, Maťko! Díky! Áno! Maťo, lepší ten dopík! 36. minúta Samson. 33. V 46. minúte gól Team Galacticos, hráč číslo 33 Filip Samson stal stretnutia 8-5. Ukazuj sami! Ondro! Nepamätám si, keď boli mali, že si behával. Ja som ho dole! Jano, poď. Hraj podopredu, poď. Nemôže. Prepáč. Matko? Posledný krát? Koniec, brány, hraj. Každý odstedy ako nám presvedčili. Nebudem nalehať kule za. Dobre. Čuvaj. Druhá! Gól! Poď, späť! Jaký? Poď! Viki Čiara! Poď! Poď, Maroš, poď! Zabereš si gríny a odriekanie. Pozri sa. Ty ho má seriózne. A už pripravíme, hej? To už je ťažová. Daj to preč. Prava! Dáme preč. Dobrá.
Dobrá, kamarát. Nechoď dole už. Ide šanci. A sudá, daj tretiu. Koľko Michal ešte jeden? Ideš tam, poď, Gaja, poď. Aj Robo, je tak? Igorna! Poď hore, poď! Tu som ešte nemal takýto záber. Poď! Poď sem, Pej! Takýto záber som nemal. Teraz keď si po zemi, tak môj. Tam ide na loptu. Poď, 5-3! Odpadol, tak ešte nebolo. Krásne! Ježiš! Prava! Sám! 2 metre! Krásne! 50. minúta, 77, Tužínsky. Gól tým Galacticos. Hráč číslo 77 Patrik Sužinský, stav stretnutia 9-5. Jeden! Taký hodný všetkých. A čo? Bravo, Salty! Nebola Slováka, ale... Sám! Nebo ešte to si Díky, chalani.